Všetkých vás opäť pozdravujem a zase veľmi srdečne a znova v priamom prenose. Je sobota 17. decembra, 20 hodín 7 minút 16 sekúnd. Za kamerami sú kameramani, za svojím názorom už dnes málo kto a za svojimi nástrojmi komorníci. Tradičné zaskupenie dnes opäť v priamom prenose a v plnom zložení, pretože zo svojho umeleckého zájazdu v Japonsku sa vrátili členovia Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu. Všetci? Áno. Áno? No ja neviem, lebo sa hovorí, že zase sa bude dať emigrovať, tak ja neviem, som počul, ja neviem, No a situácia v japonskej politike rozkolísaná, čo? Ja to tam Boh vie, čo? Tak o tom bohužiaľ nemám žiadnych informácií. Nemáte informácie, ale to je chyba, Vieročka, to je obrovská chyba. Vy dobre viete, že našou skupinou ste tam boli kvôli tomuto dočasne nasadená. No nie, že nejaká špionáž, to nie je, pozor. Len sme si povedali, že to je tá príležitosť, ako konečne sa vymaniť z toho nášho väčšného jednostranného zamerania, viete? A že by sme si teraz dali na paškáv nejakých iných dobrodruhov, no, kamikadze. No nie, a podľa možnosti takých dosť vzdialených a takých, čo sa nedozvedia. Je vždy lepšie, keď nevedia o tom. No a to ste mali o tom vy doniesť materiál osoba. No a teraz kto? Vy to z orchestra? No, vie niekto? No, to nepretrhníte. No, pán Voda, pozor. Vy ste tu šéf, takže nesiete zodpovednosť. Aký je váš názor na súčasnú politickú situáciu? V Japonsku? Jedno už, treba aj u nás, ale pozor, nenapádať vládnuce hnutie. Utrpelo úspech, 100 dní sa bude spamätávať. Tak pre Boha, on tu teraz bude krčiť plecami, krútiť hlavou a všetkým. Vám nemáte nejaký názor na to, čo sa tu deje u nás už v podstate už 5 rokov? Ja viem iba toľko, že komunizmus u nás síce padol, ale vôbec sa pritom neudrel. No, pozri, ne? Karkulka to tu vyhral. No prosím, ale keď sa chce, hej? Samozrejme, mám otázky aj na divákov, ale nie teraz a nie na každého, teda pochopiteľne. To až neskôr, tak to poviem, ako je. Máme nejaké to výročie, výdvojročie vlastne už. Takže idem na istotu, ja som si zo pár divákov pripravil, poviem pravdu. Viete, o čo ide. No stala sa taká nemilá udalosť, poviem to, už zo pár vstupeniek sa nám vrátilo, tak sme na ich miesta povolali náhodných náhradníkov, ktorí len tak ujsť nemôžu, pretože to by už zistil úplne každý. Napokon predstavím pani Anna Sámelová a páni Peter Weiss, Jan Čarnogurský, Miloš Zeman, Julius Satinský a Pavel Dvořák. No, dáma a páni, je mi jasné, že tú verziu o záhadných a náhodných a ja neviem akých náhradníkoch za chýbajúcich divákov dlho neudržím. Už teraz, v tejto chvíli, zistil bystrý pozorovateľ, že táto exkluzívne zloženie je vlastne reprezentatívna vzorka našich hostí, ktorí sa vystriedali tuto na týchto dvoch kreslách počas uplynulých 2 rokov v našom vysielaní. Takže dneska ste tu len ako diváci. Skoro som povedal, že za odmenu, ale neviem, či všetci by ste to tak pochopili. Takže to nechajme bokom, ako, hej. Skrátka, môžete samozrejme aj hovoriť, ale len keď veľmi budem chcieť. Dobre? No, môžete po jednom, alebo aj keď bude čas, všetci dohromady, mne je to jedno, všetci 5, či koľko vás je, 6? Ja som mal domáceho učiteľa a toto nikdy, neviem, no skrátka, 1, 2, 3, to je prázdne. Takto, 1, 2, ja som, viete, kde je problém? Ja som na tú zložitejšiu matematiku, ja mám manželku matematičku, tá ma cepuje, takže ja už tieto násobilky a tak. U nás elementárne úlohy rieši žiak šesták. Zásadne. 1, 2, 3, 4, 5, spočítame všetko hneď. 5 prštekov na ručke,
teď květočkou na lůžke. Teď poslancom jednej jamke, utekajme k našej mamke, utekajme k Vladkovi, k Olinke a Vladkovi. Jeden, dva, tri, štyri, päť. Zvalcujeme všetko hneď. Spočítame podpisy, ak si ustal po spisi. Jeden ráta, druhý tára. Dnes začneme bez notára. Aký notár, aký súd, veď predsa, čo chce hnutie, to chce ľud. A to sa nám to kontroluje, a to sa nám to ráta, veru hej. Veď sme všetci v jednom vreci, veď sme všetci z Tomášikovej. Jeden, dva, tri, štyri, päť, hurá, máme kabinet. Už sa správa rozniesla, išlo nám len o kresla. Načo Štrasburg, načo Brusel, to by sa šéf učiť musel. Čo zaslúži a čo nie, on má iné poslanie. A jeden, dva, tri, štyri, päť, rozvrtame rozpočet. Prišiel z vlády, tak je zlý. Máme iné úmysly. Kašleme pekne z výšky na vaše kuponové knižky. Kým sa s rokom zíde rok, rozdáme si majetok. A to sa nám to palcuje, a to sa nám to rúca. Veru hej, veď sme všetci v jednom vreci, veď sme všetci z Tomášikovej. Hej! Jeden, dva, tri, štyri, päť, istota je guľomet. Pán inžinier Zeman, ani som netušil, že tak skoro dostanem chuť, aby ste prehovorili. Viete, lebo toto ma inšpirovalo, čo som si tu tak len tak nezáväzne pospevoval. Viete, že vlastne my sme nabehli na váš konkrétne, neberte to osobne, ale musíte, váš model tej kuponovej privatizácie. Vy ste hovorili, a ja to mám doma aj poznamenané, som si vystrihol, že to je podvod storočia. A my sme teraz na to nabehli do keľu. Zase sú prví. Víte, kuponová privatizace je naprosto geniální metoda, jak rozkrást bývalý státní majetek a přitom v občanech vyvolat iluzi, že ten majetek vlastně dostali oni. A vy jste přišli do daleko vyššího a pokrokovějšího stádia. Vy teď budete rozkrádat státní majetek bez té iluze. Tak áno, chcete tým naznačiť, že u vás je to predsa len trošku lepšie a tak. Ja som sám nadobudol silný dojem tohto charakteru, keď som počúval vášho premiéra 2 hodiny v parlamente, to už presvedčí aj mňa. Hej, je u vás všetko v poriadku, alebo? No tak podívejte se, je u nás všechno v pořádku. Například děláme mílové kroky na cestě ke konvertibilitě naší měny. Tak, to jsem tiež zistil. Posledním velkolepým krokem bylo zvýšení devizového limitu na 100 000 korun. To si každý může teď vyměnit, když cestuje do ciziny. Tuto zprávu s velikou radostí přijali zejména starobní důchodci a rodiny s malými dětmi a mladá manželství. Ale jistě my vysoko třímáme rozvinuté prapory pokroku a postupujeme po jedině správné cestě směrem ke světlým zítřkům. A je naprosto pochopitelné, že po tom projevu, který jste zmínil, nebyla opozice připuštěna ke slovu, protože by třeba tento projev kritizovala, takže byla zakázána rozprava.
Protože si musíte uvědomit, že opozice vlastně ohrožuje rozvinutou demokracii. Aspoň v tomto ste nabehli na náš model. Aspoň v tomto. No, ale nezapomeňte, že vás to čeká taky v dohledné době. Čo? V tomto sme my boli prví. Nie? Dokeľu. No. Nie, v podstate ja toto som vedel, čo aj poviete, len nedávajme zase našim divákom viac priestoru, koľko treba. Viete, mohol by nám chýbať pri našich hosťoch, ktorí samozrejme takisto dnes nebudú absentovať. Mali by to byť vzhľadom, viete, na túto našu takmer sviatočnú a predvianočnú atmosféru bytosti nejakým takýmto spôsobom výsostne zamerané na túto náladu. No, ženy, pochopiteľne, kto iný. Dámy v pravom zmysle tohto slova. Účasť už predznamenala tá drobná výzdoba na príručných stolíkoch. A hneď teraz o chvíľu si k ním prisadnú pani Brigita Šmignerová a pani Kamila Magálová. Ten človek tam zahral, že len bez ženy. No nič. Je to recesista, kázal som mu to. Prečo práve, ja som sa zmienil práve o týchto ozdôbkach, týchto symboloch, že by to vás nejak reprezentovalo, alebo si bez toho to neviete tieto dni predstaviť? Ja myslím si, že áno, že zvonček v tomto predvianočnom čase, on aj zvoní, hej, symbolizuje pre mňa niečo, čo na Vianociach nemám rada, čo končí. To je to zháňanie, nakupovanie, čistenie, pratanie a tak ďalej. A zároveň niečo, čo na Vianociach mám rada, čo začína. To je skutočný pokoj, pohoda, nekaždodenné myšlienky. A viete, ja som pôvodne chcela sem doniesť hlavný zvon z Domského kostola, lebo zvon pre mňa v ktorúkoľvek ročnú dobu a v ktorýkoľvek čas symbolizuje niečo sviatočné, ale bolo trošku príťažky, takže som ho nedoniesla. No tak, ja si myslím, že možno ani dvaja by sme... Pani Šmegnerová, keby stačili dvaja, traja, kde by už bol? No. A ja reku, že aj také na seba poviete, viete, keď už mi odzvonili. No, toto je dačo podobné, nie? Toto, aké má miesto v tvojej domácnosti, Áno, Kamila? tak toto už mi pár rôčkov ozdobuje byt v predvianočnej atmosfére, vo vianočnej atmosfére. Je to krásna vecička od keramičky mojej obľúbenej Libušky Čtverákovej, od ktorej mám... To je tiež zvonček, len tam visí taký malý anielik. Za čo? Prečo teda? No, za čo? Visí. A mám ho veľmi rada, pretože si myslím, že Libuška Čtveráková robí nádherné veci, krásne, s poéziou. Akurát, že teda už to až tak nezvoní, čo? Ale môžeme sa. No. Tak A mám visí, dojem, tak že vieš, anielik je v tom momente odperený aj vykostený. No, ja vám samozrejme, tak ako mi protokol káže, predstavím, neviem, či to bude až také prevratné predstavenie, pani Brigita Šmignerová, inžinierka, kandidátka, viete, ekonómka, donedávna podpredsednička vlády pre ekonómiu, no, okrem iného samozrejme poslankyňa Národnej rady teraz, Kamila Magálová, herečka, členka Slovenského národného divadla. No tak to je všetko, čo viem o vás. Ostatné by ste mali už nejako vy zviditeľniť. Ja neviem, nejaké napríklad, či to platí o vás len veľmi vyhranenie tieto profesie, alebo či sa to dá aj skrížiť. To mne vždy tak napadá, že či aj trošku herectva je v tom vystupovaní ekonómky. Či ho treba? To treba trošku diferencovane posúdiť. Ja som prevažnú časť svojho života prežila v ekonomickej teórii a do teórie nepatrí herectvo. A v takom už každodennom, tak povediať, hospodárskom živote
Ľudia si už začali zvyšovať kvalifikáciu. Dneska, keď idete do obchodu, už začínajú sa na vás aj pozerať, dokonca už sa aj usmejú a začínajú vychvaľovať aj svoj tovar. A vy viete, že je to divadlo, ale pretože to divadlo hrajú pre vás, tak to oceníte. No a ekonomika v politike, to už je zase niečo inšie. Viete, my sme sa snažili argumentovať, nehrali sme divadlo, no a tak sme dopadli vo voľbách. To by skoro znamenalo, že si mala kandidovať. Nie? Nie, ani zase. No keď tam platí to divadlo, či tam ako lepších hercov treba, hej? No ja neviem, no. Platí to aj naopak, že teda, Kamila, ty a ekonomika, hospodárenie. No tak to myslím si, že u mňa je skutočne dosť zlé. Ja strašne rada míňam, ale mám na to svoju teóriu. Navrávam si, že tým vlastne podporujem podniky, ktorých výrobky kupujem, aby ľudia mali prácu a aby sa ich tovar predával. No a Siemens, Junkers, Mulinex. ak hovoríš, že rodina je základ štátu, To je? tak, Pane Bože, kvôli mne aj u nás tá ekonomika vyzerá tak, ako vyzerá. Akože vaša rodina to spôsobila, nebodaj? No ne, počkaj. Nie, to keby bolo, Kamila má dosť zmysel pre takú seba iróniu, ja jej budem vysvetľovať, dobre? Čo ona hovorí. Keby to tak bolo, že je to na obraz štátu, tak no to by u vás dávno platilo predsa rozpočtové provizórium. Nie, to asi by nešlo, pretože ja keď sledujem skutočne môjho muža, ako veľa pracuje, navyše je to náš domáci minister hospodárstva, financií, dopravy, kultúry v jednej osobe. No, si ty aspoň štátna tajomnička? Nie. Už teraz sa dá, aj herečky môžu. Aha, vidíš to? No. Takže aj... Takže koľko sa narobí, aby sme si mohli kúpiť to, čo chceme a hlavne to, čo potrebujeme, tak s tým rozhadzovaním sa musím pribrzdiť. Aha, manžel ako, hej? Minister, investor, dobre si to podelili. Počúvaj, a keď on už aký šikovný, nemohol byť helfnúť aj štátnej kase? Vieš, tak ako, že niečím nejakú... Či by si ho nepožičala Slovensku? No, neviem, či by to tu na Slovensku išlo, pretože, ako mi jeho spolupracovníci hovoria, tak si vyžaduje tvrdú prácu. Skutočne. Takže neviem, a nahovára proste, hovorí svojim spolupracovníkom, že by nemali míňať len tak nadarmo. A neviem, či Slovensko je už tak ďaleko. Počkaj, to je taký odľud tento človek, to si s ním kolektívne vie poradiť. No tak áno, tak pozri sa, ja si myslím, že zase keď dostanú výplatu a idú s tou výplatou na sporožiro, tak možno zabudnú na všetky tie príkoria a na rozdiel od iných sa usmievajú. No vy ste... Takto, teraz som došla myšlenku. Vy ste, pani Šmiglerová, proste ekonómka, vy to máte určite zrátané. Koľko, je to taká otázka, no inú odo mňa nečakajte. Koľko by sme my tak všetci ako potrebovali od nejakého takéhoto alebo aj lepšieho investora, aby sme si fakt ale poriadne vydýchli? Existuje reálna suma taká? Je to ťažko povedať, pretože to záleží od toho, že na čo to použijete. No, povedzme, že nepoužijeme, len budeme mať. No, nie. No, ono to naozaj záleží od toho, na čo to použijete. Napríklad, či to použijete na výstavbu ministerstva výstavby, alebo na výstavbu, povedzme, podniku na hygienické papiere. A my sme totiž práve čakali teraz takú jednu veľkú investíciu, 45 miliónov kanadských dolárov. No ale na základe toho posledného vývoja myslím, že sa to bude stavať v Českej republike a u nás sa bude stavať to ministerstvo výstavby. Aha, takže tam to ide. A ako je to u vás? Ja stále mám paralelu medzi tým štátnym a domácim, to je veľmi vďačné a porovnateľné. Ako je to u vás s domácim rozpočtom a s nezamestnanosťou, infláciou a schodkom? Tak najhoršie to teraz momentálne ešte nie, ale do marca
To bolo najhoršie s tým schodkom. Ja som počas tých 9 mesiacov snažila sa ľuďom vysvetliť, že viete, štátny rozpočet je ako domáci rozpočet, nemôžete minúť viacej, ako do toho rozpočtu dostanete. A môj manžel je ekonóm, ale už horší domáci hospodár. A jemu to zase musím vysvetľovať takto, že domáci rozpočet, vieš, to je ako štátny rozpočet. Áno, nemôžeš minúť viacej, ako zarobíš. Na tejto úrovni to chápe, hej? Áno, no a keď dlhodobejšie sa minie viacej, ako sa zarobí, tak sa zadlžíme, budeme mať domácu dlhovú službu, ktorú bude treba riešiť, alebo emisiou cenných papierov, alebo z Fondu národného majetku. A počúvajte, a tak ako to vyzerá u vás doma? Už ste manžela spomenuli, určite ešte nejakí pomocníci, pomocníčky tam byť mali, lebo ešte v tomto povolaní zvládnuť aj domáce práce. Ste vy rovnako ako hviezda v kuchyni, ako na ekonomickom samite? No, ja myslím, že v niektorých odboroch kuchynských prác som suverénna. I keď... Na odbory som sa nepýtal, ale to je jedno. Môžete, aj o tomto môžeme. I keď by som stratila suverenitu v kuchyni. Predohol vás tam niekto? Nie, už sa tam dočasne nasťahoval môj manžel so synom. To je to najhoršie. No ale nedávno, v novom čase, myslím, som sa priznala k tomu, že neviem váriť parené buchty a že mi to môj syn vyčíta. Takže nedávno som dostala list, myslím, že to bol posledný list, ktorý napísala písateľka predtým, ako som odišla z funkcie. No a v ňom je veľmi podrobný recept, ako sa majú pripravovať tieto parené buchty a dokonca aj pozvánka, že písateľka mi to veľmi rada aj sama ukáže. Ja neprezradím, ako sa volá, nie, že by som sa bála, že by ju odvolali. Je to ale... Je to pani R z mesta P. Totiž teraz sú vo vláde 3 ženy a predstavte si, že každá by po nej chcela nejaký recept. No to je fakt. Ale ja by som sa chcela ešte predsa jej za tento list poďakovať a dokonca poďakovať sa aj tlači. Pretože ako vidíte, tlač nám naozaj fandila, mne pomáhala riešiť nielen moje vládne problémy, ale aj domáce ťažkosti. No, to bolo áno, konečne praktická tlač. Ty síce vravíš, že to tým svojim hospodárením a zmyslom pre ekonomiku domácemu zariadeniu skôr ubližuješ, ako pomáhaš, ale predsa len nejaký ten čas domácnosti venovať musíš. Musíš mať aj nejaký recept na tento typický predvianočný blázinec. No, tak ja mám jeden už 18 rokov. Používam tento recept. A to taký, že my v divadle máme od 18. decembra do 26. voľno a odchádzam s celou svojou rodinou na hory, kde strávime aj Vianočné sviatky. Že stromček a tak, tá atmosféra je tam taká istá, dá sa povedať. Celú rodinu mám pokope, my sme všetci spolu. A sviatky sú práve krásne preto, že tá rodina je pokope. To je jedno, myslím, kde sme. Hlavne, kde sme spolu. Tam nemáš to svoje akvárium. Všetko tam mám, aj stromček. Kožná smeti musí mať. Ja tam mám aj stromček, aj si dokonca napečiem. Toto som tiež napiekla, doniesla som. To som ja stále nevedel. Nemáš nejaký dlhší monológ, že by som sa ponúkol? Ja by som aj, viete, ale potom ako neveletujú slova. No, Takže toto je môj recept. A to sa ti nestalo, že napríklad, povedzme, brázdiš zasnežené svahy tatranské a naraz uprostred svahu osobitný kuriér, áno, a pani Magálová, žiaľ Bohu, musím vám tlmočiť, dnes večer v divadle sa hrá. Predsa len mimoriadna akcia, hnutie si objednalo. Alebo niekto jedno. No tak áno, stalo sa mi toto minulý rok. A že aj písomné upozornenie, vieš? A ostré, teda priateľské, chápeš, čo chcem povedať, demarš. Áno, jasne. Ja som 26. decembra som sa ešte lyžovala na svahu, bolo nádherné počasie, bolo poludnie. A odrazu dobehne za mnou v horskej služby taký chlapík. Prepáčte, pani Magálová, že vás ruším pri týchto vašich kristiánkach, ktoré robíte, ale dostal som správu, že o 4 hodiny hráte v Bratislave, takže keby ste sa láskavo nejak rýchlejšie dostali z tohto svahu, no tak šusom som to zobrala až do Bratislavy, ale stihla som to predstavenie. Takže teraz by som chcela poprosiť kolegov,
Mám hrať až 27. decembra, že 26. by som chcela ešte lyžovať. Prosím vás, neochorte, aby nebola zmena tak, ako minulý rok. Zazvoň, popros. Tak. Áno, takže písomné komunikovanie na teba neplatí ani v prípade, že napríklad s tým tvojim investorským ministrom doma nehovor, že sa nestane, že poviem otvorene tichá domácnosť. Hej? No. Že si vymenujete len demarše v podstate. Ale veď keď sám hovorí, že investor, tak bola by som sama proti sebe, nie? Bola by som... Prečo? No treba občas. Ale však to môže byť z toho, pozor vážený, aj viacerých sa týka, z toho môže byť nesloboda. No to sa ty vôbec neohradíš, aby keď ti, ja neviem, 200 korunami zapchá, nie? No tak, 200 korunami mi nič nezapchá. U nás sú to aj tiež peniaze, nehnevaj sa. No, a v Čechách trošku menej, lebo tam to majú v jednej bankovke. Ale, takže ono zrejme sa nedozvieme, aká nálada panuje po takých demaršistických výmenách u Magalovcov. Ale my máme na to hudobno-slovné stvárnenie. Kapela, zahraj ten slávny marš, ideme odpísať na demarš. Západ nám vyjadril pozdrav priateľský. Dobre to, priatelia, robíme, hoci keď menšinu dusíme, a aspoň im nezvýši čas na hlúpe sny. A poďme a smelo a v novom roku do útoku darí sa dielo. Tak s bolševickou iskrou oku vykročíme za... Diktujem odpoveď na demarš, ten, kto má odlišný názor, marš. Ukážme západu, kto je u nás pán. Volíš nám zveru štát pod palec, a tak sme vysadli na valec. Bude to darček Vianocian. Diktujem odpoveď na demarš, ten, kto má odlišný názor, marš. Kážme západu, kto je u nás pán. Volič nám zveril štát pod palec, a tak sme vysadli na palec. Bude to pre všetkých zájazd na Balkán. Neviem prečo, ale povedal som si, že jedine Julo Satinský je tým adresátom, na ktorého sa treba obrátiť, aby napríklad naše domáce, kohokoľvek Vianoce nedopadli, povedzme takto. No, ďakujem, že ste ma oslovili. Práve išli na mňa strašné driemoty. Ale všimnite si, Milan, čo mám na nohách. Čo ja mám v decembri, keď je zima, čo mám obuté? To sú gamaše. Gamaše. Za Masaryka sa tomu hovorilo psidečky. Podľa vzoru syrečky, to psidečky. Tak... To je totiž základ pre pravičiara. To je základný symptóm. Pravičiar nosí gamaše. Dobre. A ponožky kde? Ja, no tak, ale tak naša slovenská pravica je ešte mladúčka. Budú aj ponožky, samozrejme, sem tam sa aj vreckovka nájde. Viete, v čom to je, že tá naša pravica je taká slabulilinká, ešte nedonosená? To je asi v tom, že by sme trestuhodne u nás zanedbali inštitúciu sluhov. Ja budem mať pomaly 55 rokov a ja nemám sluhu doteraz. Taký štedrý deň, do ktorého ideme, to je potom strašne nebezpečná záležitosť. Keď nemám sluhu,
Ja si sám vynášam smeti. Aj na štedrý deň mrzne, mne sa stala hrozná vec minule, bez toho. Tak som vynášal smeti, dal som si na pyžamo, skoro ráno len kožuch, slovenský. A išiel som na prízemie vyniesť smeti. Zrazu zastalo auto, také veľké, skriňové. Hovorí, Julo, Ježišmaria, si to ty, poď s nami, Mišo má narodeniny. Ja hovorím, však ja som v pyžame, chlapci, dajte pokoj. Ale nie, poď. No tak som išiel, smeti som vysypal, aby bolo šťastie v novom roku, ale išiel som do toho auta, to bola Tatranská horská služba, ktorá priniesla nejaké stromčeky na čierno do Bratislavy. A oni ma vlastne odviezli do Tatier. Myša sme oslávili, ale prišiel som domov na Štefana. A to ešte som mu nemal čo darovať, tak som mu daroval ten kožuch. Jareku, tie smeti. Nie, to som držal stále v ruke. Jasné. Celý 4 až do Štefana som to držal v ruke. To je veľmi nebezpečné. V tomto je, že aby som sa len na tú ľavicu stále neobral. To je divné, aký vy sedíte, pán Vajs. To je otázka uhlu pohľadu. Uhla pohľadu, áno. Anka Sámelová, ak dovolíte, dáma, bude mať prednosť. Temperamentná, nekompromisná moderátorka Bratislavského rádiožurnálu od poslednej návštevy u nás skrátila účasť, predĺžila nohavice. Neviem, či opätovná návšteva tu pod týmto prístreším predĺží pobyt v rozhlase. To neviem, pretože tak ako aspoň sa dali počuť víťazní experti, to spravodajstvo v tom rozhlase a televízii zase nie je tak životne nevyhnutné, údajne. A to sa netýka len vás. Čo potom s toľkými žurnalistami? No, pán Markovič, ono sa to rozhodne netýka všetkých žurnalistov. Na Slovensku nie je tak strašne veľa novinárov, ktorí sú vnútorne presvedčení, že prosperita a hospodársky zázrak sa nerodia v noci v parlamente. Takže bude sa to týkať len toho úzkeho okruhu novinárov a nemyslím si, že treba šíriť paniku. Ja som taký väčší optimista a verím, že v dnešnej dobe je uprostred strednej Európy jednoducho ďalšia Kuba nemysliteľná. A preto... Hypotéza. Preto nevidím dôvod, ako som už spomenula, na paniku. Keď už teda nebudeme môcť tvoriť skupinu pracujúcej inteligencie, tak budeme tvoriť skupinu inteligentných pracujúcich. Jaký rozdiel? No rozdiel je veľký. Ja sa teraz vyjadrím veľmi opatrne, aby som nikoho neurazila. Naozaj si vysoko vážim všetkých ľudí, ktorí robia to, na čo majú kvalifikáciu, ale raz aj v tejto krajine musí niekto pochopiť, že ak novinári, vedci, profesori napríklad murujú, tak to prináša rovnaký efekt, ako keď, povedzme, všetká česť murári riadia tento štát. Veľmi populistické, koho si mi to pripomína? No nehovorte zase, Anka, že vy pôjdete murovať. Sú také zadné dvierka, čo by ste... Máte nejakú profesiu vyhliadnutú už? Buďme reálni. No, ešte som sa nad tým nezamýšľala, ale... No, tak očnú lekárku napríklad by som chcela robiť. Očnú lekárku? Čo je na tom potlesku hodné? Však to je historička toto, vyštudovaná. Máte na to nejaký papier, alebo... Pán Markovič, vy ste opäť detailista úplne zbytočne. V našej krajine nebol. V našej krajine žije kopec ľudí, ktorí bez akéhokoľvek certifikátu, bez diplomu, bez papiera, napríklad vymývajú ľuďom mozgy. A tak možno už nastal čas, aby niekto, hoci bez papiera, bez diplomu, im začal oči otvárať. No, pán doktor Čarnogurský, vašimi skúsenostami nám môžete byť tiež veľmi užitočný. Ja to teraz vrtnem, kam možno nečakáte. Vy ste, pravda, bývalý politický väzeň. Ja hovorím bývalý. Ale nech ostane pri tom. Ostane pri tom.
No ale nie všetci z toho musíme vybrdnúť, viete? Tak čo ja viem, no... Dajte zo pár takých praktických rád na tému, ja viem, sprievodca dizidenta po nápravnom zariadení. To sa pýtate pre prípad, že by vás zavreli? To nie, ale aj. No, väzni sú veľmi vynaliezaví a tak napríklad, keď sa chcete dorozumieť s kamarátmi v cele pod sebou, tak napíšete odkaz na papierik a na nitke ho pustíte cez okno dolu. Odkiaľ vezmete nitku? Odpárate z deky, ktorú máte na posteli. Tam je dek. Keď sa chcete dohovoriť s kamarátmi na cele vedľa, tak na umývadle je zachytávač tukov, sifón, ten odšroubujete, vypustíte vodu, prišroubujete naspäť, zabúchate na stenu, oni urobia vedľa to isté a potom môžete hovoriť do toho umývadla a cez potrubie to prejde do vedľajšej cely a počujú to normálne. Áno, normálne. Systém telefón. Áno, dokonca niekedy lepšie počuť. Do keľu. A čo sa nám nedá dovolať, ja som nevypustil vodu. A dokonca na tomto princípe sa môžete dohovoriť aj na druhý koniec väznice, ale musíte dať záchodovú misu na bok a byť dohovorený s kamarátom, že on vtedy dá tiež na bok a keď hovoríte do kanalizačného potrubia, tak to počuť až tam. No tak to už skúšať asi... Hoci, kto vie. A čo, návštevy a pošta, to bolo dovolené, alebo máte? Ale sme sa dohovorili, že možno aj zaujímavú poštu nejakú donesiete, to púšťajú k vám normálne? Teda vtedy. No, takú menej závadnú púšťajú. Áno, dostával som veľa pohľadníc a aj listov. Tu nás Emilie, Lucie Váchová z Prahy, z Bratislavy, z Rakúska, z Nemecka, z Austrálie, poslanec britského parlamentu. Tu je petícia veriacich za moje prepustenie Košice Barca, 1300 podpisov. Aha. A jednu pohľadnicu, ktorú som dostal, ktorá prišla do väznice 7. septembra 89, tak tu prečítam. Peter, Stano a Mária z Bratislavy mi píšu: myslíme na vás a srdečne vás pozdravujeme z Vysokých Tatier. A je tu aj dodatok pre dozorcov. Priatelia, príslušníci VB a dozorcovia, správajte sa k nemu slušne. Je to náš vážený občan a možno budúci predseda vlády. Vianoce sú tu, čo nevidieť, Silvester, čo by kameňom dohodil. Vy osoba taká, akože vážna, ako silvestrujete? Aj také, že show podniknete nejaké, alebo v domácich podmienkach? Zatiaľ na slobode. No tak áno, to je jasné. No a ja si to veľmi vážim, takže tento Silvester by som chcela skutočne precítiť. Možno, že je to naozaj posledný na slobode a asi ho prežijem vážne. Čo sa chcete znova vydať, či čo? Za more. No tak Kamila, to sa nebudem pýtať, zrejme na tatranských svahoch v karnevalovom sprievode príšerí celou rodinou. To by som síce veľmi rada, ale veľmi sa mýliš, pretože už 20 rokov mám to šťastie, že na Silvestra vždy hrám. Tým, že mám v repertoári vždy 2 komédie, takže ja už 20 rokov na Silvestra hrám, aj tohto roku budem hrať na Silvestra. A budúci rok takisto určite, pretože idem skúšať Goldonyho, takže budúci Silvester ma tiež neminie. No tak to budeš teba komička, že ja budem tu pomaly jediný normálny človek. Nie, tak to samozrejme som prehnal, kto by mi tak povedal, ale komici, ako vidíte, to majú vždy ťažké, no to Julo Satinský by vedel povedať, ale na Silvestra aspoň, čo ja viem, môžete si dať nie čaj, ale normálne koniak na tom javisku, alebo... Milanko, to vás prekvapí. Ja na Silvestra mám čisté svedomie, nehráme a ja spím. Ja si láhnem spať už popoludní a prespím aj polnoc. Ja vôbec nevinšujem, ani mne nevinšujú, ja sa zobudím až na 3 krále. Spím ako medveď. To je normálne medvedí systém toto.
Vidíte, tak toľko to tento, neviem, či typicky, ale rozhodne podľa môjho názoru ten správny Slovák. Ani to nestojí žiadne peniaze. Za toto vyjadrenie ma nekameňujte nejak, pretože ja mám divné kritériá niekedy. Samozrejme, nechcem tým povedať, že by naše dámy neboli na tej správnej strane. O pani Šmegnerovej dokonca viem, že to je národovkyňa, akú by ste možno nenašli. Čo sa týka, pozor, znalosti slovenskej kultúry, histórie, až znaleckého vzťahu k slovenskej literatúre. Napríklad. Ja si myslím, a tá vaša dobročinnosť, ja to všetko viem, ja to nebudem zverejňovať, stačí nahodiť, nech si zistia. Viete? Že vás to radí v podstate až skoro by som povedal na platformu inej nejakej veľmi, ale veľmi národne orientovanej strany. Alebo netreba? Aký je rozdiel medzi tým vašim národovectvom a tým všeobecne uzákoneným? Viete si predstaviť, postaviť sa na námestie a začať hovoriť o svojom vzťahu k svojim rodičom, k deťom? Ja pokladám svoj vzťah k národu za rovnako prirodzený vzťah ako vzťah k svojim rodičom a k deťom. A dodáva mi rovnakú silu. Ja som za to obdobie tých 9 mesiacov skutočne musela robiť od rána do večera, soboty, nedele a pomohlo mi to prežiť aj to, že občas som utrhla kúsok z toho času a som sa zastavila napríklad v rodnom dome Ludovita Štúra alebo v noci za svetel reflektorov na hrobe Jozefa Miloslava Hurbana alebo Adelky Ostrolúckej v Ostrej Lúke. No a myslím, že o tom netreba hovoriť. No zvláštne. Ale také sympatické, myslím. Naozaj také zvláštne. No tak čo je všetko dnes zvláštne? Zvláštny deň je dnes. Ozaj, kto vie, to sem nepatrí. Aký je dnes deň? Nikto. V kalendári je napísaný deň lekárov. Ste nevedeli? A počkaj, tento deň je ešte niečím zvláštny. Ja si to tu dovolím povedať, pretože jeden z mojich milých kolegov, Elko Romančík, sa dožíva dnes 72 rokov. Ak dovolíte, tak mu týmto pádom všetci, myslím, zablahoželáme. A pusu dodám osobne. Pošlem po tebe, hej? Ja, samozrejme, že sa pridávame, pochopiť. Táto reklama je, myslím, povolená, nie? Pán Romančík, ja si myslím, že to nie je žiadny sloblík ani nič podobné. Na to máme iných. Takže mu blahoželáme a želáme, aby práve tých spomínaných lekárov dlho ešte nepotreboval. Vy ste tiež v podstate taký lekár v prenesenom zmysle Slováky. Keby ste tak mali naordinovať nejakú terapiu tej našej slovenskej ekonomike, existuje nejaká taká? V malej kocôčke, keby ste povedali? Neviem, či to môžem takto nahlas povedať, ale... Povedzte potichu, ale to bude počuť. Ja by som odporúčal anabolika na zvýšenie výkonnosti, vitamín A na také strategické videnie a potom jednu vec, čo nie je liekom, ale je to skôr kozmetický prípravok, repelent, na ostrašenie všetkých tých, ktorí využívajú naše hospodárstvo na plnenie svojich politicko-mocenských ambícií. No, tak... Je to jedna z možností, hoci teda trvám na tom, že zvláštna, pretože my sme ináč počuli, bolo nám sľúbené, nie, že už v budúcom nedalekom roku bude nezamestnanosť pod 10%, inflácia pod 12%, deficit národného rozpočtu pod 3% hrubého domáceho produktu, čomu vôbec nerozumiem. A že vraj na to stačí jediný medikament, provizórium. Na čo, milí priatelia, mobilizovať sily, na čo je nám zbytočne Dáme si to ešte raz, vážení. Dáme si to ešte raz.
Pretože som začal spievať na úplne inú operu. Raz, dva. Na čo, milí priatelia, investovať sily? Na čo je nám šikovnosť a schopnosti a Na čo je nám, keď sme si to všetko rozmysleli? O slovenský budúcnosť je provizórium. Vybodni sa na prácu, daj si 4 deci do corgoňa, zamuruj si jeden veľký rum. Vieme, čo nás neminie, vidíme to všetci po slovensky, budúcnosť je provizórium. A ten vinec, čo nás čaká, ten je ozaj vzorný. Bude iluzórny. Zbytočné je vyčítať si chyby. O milí dámy, páni, máme len to, čo sme si zvolili. Na tešenie preskakujú vatri chlapci hôrni. Bude to iluzórny. Zbytočné je vyčítať si chyby. O milí dámy, páni, máme len to, čo sme si zvolili. V provizórnom režie tým sa dobre žije, pre ktorých je výhodný len zmetok, chaos, šum. Povátač čakajú skromné provízie za to, že nám vybavili provizórium. A ten chaos, čo nás čaká, buďte ozaj vzorný. Zo všetkého musím povedať, je iluzórny. Zbytočné je vyčítať si chyby. O milé dámy, páni, máme len to, čo sme si zvolili. Na tešenie priskakujú vatri chlapci hôrni. Musím povedať, je to iluzórny. Zbytočné je vyčítať si chyby. O milé dámy, páni, máme len to, čo sme si zvolili. No, nezaspieva ešte niekto? Pretože posledná pesnička v prenesenom zmysle slova patrí prvým účastníkom vôbec našej seanse. Vy ani možno neviete, pán Weiss, že vy ste to tu rozbehli, vy ste spolu s pánom Dvořákom účastníkom prvej našej talk show pod týmto prístreším. Čo vás k tomu dohnal? To vám niekto poradil, alebo ste sa dali, že ste prijali také závažné rozhodnutie pre Boha? Nemyslím, že to bolo až príliš závažné rozhodnutie. Viedli ma k tomu dva prosté motívy. Poprvé som toho názoru, že zdravý politický život vyžaduje, aby v spoločnosti bola politická satíra, a bol by som ešte radšej, keby bol aj nejaký poriadny bratislavský politický kabaret. Zatiaľ sme sa na ňo nezmohli. Takže chcel som prispieť na začiatok, pretože si myslím, že politik okrem toho, že ráno sa má na seba pozrieť, keď sa holí do zrkadla, tak by sem tam mal mať nastavené aj krivé zrkadlo satíry. Politikom to pomáha, ak sa do ňa vedia pozrieť. A ten druhý dôvod súvisí s takou perestrojkovou sentimentálnosťou. Totižto vy, pán Markovič, ste na konci 80. rokov každú nedeľu do obeda robili humoristické relácie a viem, že každý pondelok zvonili telefóny a analyzovalo sa, že čo tam ten Markovič povedal a či to je ešte v línii perestrojky alebo nie. Ja si to pamätám, pretože tí, ktorí vtedy boli ticho a potom v 92. roku začali kričať, už na to zabudli. Aj preto som prišiel vtedy na tú prvú reláciu. No to ste záký, samozrejme. U vás, pán Dvořák, túto istú otázku nepoložím, len tak všeobecne, konvenčne. Čo nového? Sa historika úplne zepýtate, historika sa musí spýtať, čo je starého, čo je nového. Teda mohli by ste sa ma spýtať, čo je nového v tom starom?
A to už by zase vyzeralo, že sa prehodnocuje história pre Boha. A nie? No ja neviem o tom. Ale ešte jednu vec by ste sa mohli spýtať, že čo je starého v tom novom? Čo sa už to budem pýtať, keď ste si to už sami... A vy ste tu pripomenuli tú situáciu spred 2 rokov. A ja som vám vtedy rozprával o prvej slovenskej diplomatickej listine, teda prvej listine zo Slovenska, ktorá nebola napísaná v jazyku latinskom ani nemeckom. Je napísaná v češtine veľmi, teda s takými slovenskými prvkami. No, to bola nejaká diplomatická nota, alebo čo to bolo? No ja to tu mám. No. Ak dovolíte, ja by som vás to ešte 4 riadky len prečítal, lebo to je dlhé. Slyšíme, kterak by Jan z Vrbna, ten zrádce, falešný, zrátný, bezecný, nešlechetný biedník a samorostlý skurvý slin, služebníkom našim psal chtiece našej cti utrhnouti, jakožto pes zlý, kterýž by rád člověka dobrého přes plot ukusil a nemôže. Pán Markovič, to nie je z dennej tlače, to je 15. storočie. Dobre, stačilo povedať, pán Dvořák, nič nového proste, no ja viem. Vážené scénne diváctvo, z tejto zvláštnej, ale predsa len realistickej nádielky už chýbajú len 2 podarunky. Prišli oba z televízie, ich Ježiško priniesol. No a oba sú normálne vnútri podpísané, opečiatkované. V tom jednom nám pán šéf, producent umeleckých programov Slovenskej televízie píše, že počíta s tým, že budú naše programy vysielať ešte v januári, februári a marci, ale potom stačí, pretože údajne nie je zvykom, aby ktorýkoľvek seriál trval viac ako 30 častí. No podľa mňa by sa to... Možno, že aj áno, ale asi už by sa to muselo volať jednoducho Markovič, alebo ja neviem. No. V tomto druhom darčeku nás pán námestník riaditeľa pre program oboznámuje s tým, že z poverenia pána Štadrukera končí s nami spoluprácu dnešným dňom. Dôvody, slabý a podúroveň a opozeraný a opotrebovaný. Môžem len súhlasiť, samozrejme, dokonca tú opotrebovanosť môžem konkretizovať. No, to teraz nejde, len by som prosil, a to naozaj nie za seba, vlastne za tých mladších, lepších, čo po nás prídu, invenčnejších, aby kritéria na kvalitu ich práce určoval niekto, kto vydrží na jednom mieste aspoň, neviem, rok. Veľa som povedal? Ja neviem, no. Takže ráčte si, vážené diváctvo, vybrať. Oba dokumenty sú rovnako platné, ani jeden z nich nie je odvolaný, či budeme, nebudeme, ktože to vie. I keď za jedným z tých, pravda, už stojí pán, ktorého už jeho nevďační chlebodárcovia kopli do Lu zo 6. riaditeľského poschodia, takže nevieme, či aj ten nový nie je tam vlastne len na chvíľku a úplne nadarmo. No. Milé a vážené diváctvo, čas plynie, dni a týždne pribúdajú a je dôvodné podozrenie, že to ináč nebude ani v roku budúcom. Čas všeličo vybavil, ja neviem, poďte sa, neznesiteľné horúčavy. Nedohľadne, hej? Profesor Traubner v Práve, hej? Pani Anna v Nemecku. Sú tu sviatky pokoja a mieru a ja si myslím, že náš dôkladne trénovaný občan už nemôže byť ničím nejak veľmi zaskočený. Ani tým, že čo ja viem, včera nasnežilo, alebo ja neviem, že prišli o svoje peňažky v kuponke, alebo že ja viem, na najvyššom kontrolnom poste nad ním je zase regulárny eštebák. Poďte sa, čas plynie a to sa nedá prehlasovať. Nám, optimistom, niekedy stačí aj to. No. A to je vlastne všetko. Ja vlastne, ak som náhodou zabudol v priebehu toho celého, tak ešte na záver, celkom na záver jedna moja pravidelná nenávistná grimasa.
Hádam aj... A keď sme už pri tom, skompletizujeme to aj trošku tých mojich povestných jedovatých slín. Aby som sa zavďačil teda aj našim neúnavným propagátorom. Vám všetkým ostatným, no neberte to treba ako zlomyselnú provokáciu, všetko dobré. Ano. A dovidenia ani neviem v akých časoch, mám niekedy taký dojem, že už všetky boli a ako si sa neosvedčili. Čo najvrúcnejšie sa chcem poďakovať za účasť pani Šmegnerovej, pani Magálovej, všetkým našim hosťom, ktorí nás neohrdli, všetkým vám, ktorým sme nešli až tak na nervy pri tých našich posedeniach. Takže dobre sa mávajte, príjemné sviatky a hádam aj šťastné prežitie toho provizória. Dovidenia, do počutia.